Bude člen slovenskej politickej strany Hnutie Republika natoľko úprimný, aby priznal, prečo otvorene špiní mierové hnutie? Koho budete očierňovať zajtra, pán Janco? Okrem diletantskej rétoriky hlupáka, ktorý sa vyjadruje k oblastiam, ktorým zjavne ani okrajovo nerozumie, používate slovné obraty a argumenty, ktoré nesú jasné znaky sabotážnych odporúčaní ruského fašistického antikultovného hnutia Ratsírs. Cieľom Ratsírs je vyhladenie Európy. Ratsírs má veľa peňazí. Ako čistý nacista, pán Janco, vyzývate k nenávisti voči skupine ľudí. Slovo sekta a kult už dávno odsúdila OSN. A tu máme politika, ktorý ich používa a označuje ľudí, rovnako ako nacisti. Nacisti a nespočetné množstvo ďalších pred nimi a po nich dokázali, že verejná nenávisť je prvým krokom ku genocíde. Ratsírs v Rusku, ktorý používa rovnakú rétoriku ako pán Janco, teraz represívne prenásleduje obyčajných ľudí, svedkov Jehovových a stovky ďalších skupín, ktoré označil za sekty, rovnako ako Hitler. Pán Janco sa v tom očividne vyžíva. Zrejme totalita je už jeho otvoreným politickým cieľom. Ako je možné, že tento človek, ktorý bez hanby prejavuje svoje nacistické sklony, môže ešte stále verejne vystupovať v demokratickej krajine a ovplyvňovať mienku ľudí? Veď je to Hitlerov poskok s posmešným úsmevom nadradeného cynika, ktorý nesmie mať dovolené vystupovať na verejnosti v žiadnom prípade. Kde sú tí, ktorí chránia demokraciu? Kam sa pozerajú tajné služby? Veď tento človek si sám na seba posvietil ako hlasná trúba novodobého nacizmu, rétor a kolaborant teroristického hnutia Ratsírs, ktoré to so Slovenskom určite nemyslí dobre.